V čom sme najviac nespokojní sú celá organizácia súťaží, ktorá je na veľmi zlom stave, a preto aj tie naše mládežnícke reprezentačné družstva vypadajú, jak vypadajú, tým, že my máme strašne málo silných zápasov. Keď si pozrieme, včera, my máme každý pondelok, máme s trénermi poradu, vlastne vypráva sa, čo sa v sobotu, nedeľu, vtedy sú najviac zápasov, čo sa stalo, koľko, jak sme hrali, koľko sa vyhralo, a sú zápasy, aj včera, čo sme mali report, tak sme vyhrali 22-26-0, dokonca jeden zápas bol, takže na našu bránku ani nevystrelili. Takže ja si myslím, že toto je úplne zbytočné, stojí to kopu peňazí, musíte vycestovať za slabými súpermi, ani im to nedá, ani nám to nedá nič, takže aj s manažerom Kompasom robíme programy, kde by sme chceli, alebo teda ukazujeme zväzu, že jak by tá liga mala vypadať, koľko musíte by tam malo byť, a stále robiť tak, aby sme každý zápas sa báli o výsledok, aby tie decka stále niečo motivovalo, aby stále motivovalo sa zlepšovať, lebo aby vyhrali potom ten zápas. Ale ťažko, keď naši chlapci vyhrajú 10-0 a nehrajú dobre, a aj tak v podstate oni si povedia, sme vyhrali, tak na čo máme ďalší tréning, a tréner im tam stále hovorí, nebolo to dobre, ešte viac, ešte tlačíme ich. Oni to ťažko nejak môžu pochopiť, že vlastne, že do čoho ich to chceme tlačiť, keď my stále vyhrávame, veď to stačí. V celej Európe vlastne sa tomu podriadujú, že každý ten ročník by mal byť silný skrz to, aby hrali medzi sebou len tí najlepší, aby sa tým sa ťahajú jeden druhého vyššie, aby spolu dobre trénovali. Čiže toto je základ, a ja verím tomu, že no, po tejto sezóne sa niečo musí zmeniť, i keď vieme, že zväz bude voliť nového prezidenta, čiže aj oni majú starosti sami so sebou, ale toto je o tom, aby sme ten slovenský hokej zase dostali aspoň na úroveň, čo bola 3-4-5 rokov dozadu. Takže keď sa to nestane, tak hokej pôjde rapidne dole a skončíme možno už za chvíľku aj v tých mladinských kategóriách, v B kategóriách majstrovstiev. Čiže a už potom odtiaľ sa ťažko budeme hrábať hore. Jaký rozdiel medzi Duklou terajšou a to minulou? Samozrejme, každý vie, Dukla dostávala vlastne vojakov zadarmo, ktorí tu chodili na 2 roky, a boli to hráči, ktorí síce mladí, ale ktorí mali tú hokejovú slávu pred sebou, a boli tu aj samozrejme aj tí starší, ale ktorí boli podpísaní, ale tu boli také ako Rúžička, Kron, Látalovci, čiže hráči, ktorí vo svete niečo dokázali, boli v NHL, čiže tí hráči boli tu a nikto ich nemusel nejak moc platiť, lebo dostali žolt a boli tu, dostali nájsť od vojakov, mali všetko, čo potrebovali, a vlastne klub to nestalo nič. Ďalšia vec je, že Dukla vlastne od vojakov dostávala všetky, alebo teda, ak som povedal, nejaké sponzorské, kde vlastne mala na všetky autobusy, my sme lietali, my sme spávali na hoteloch deň pred zápasom alebo po zápase, keď sme išli na druhý, na ďalší zápas, čiže to vtedy sa nikto nemusel o to starať, lebo to všetko vojaci zaplatili. Teraz je tá situácia celkom iná, sú tu akcionári, ktorí sa musia buď o to poskladať, alebo potom ďalší sponzori a mesto a všetci ľudia okolo toho sa starajú o to, aby teda sa tu nazbieralo toľko peňazí, aby sme tu mohli mať hráčov, ktorí sú na úrovni aspoň také, aby sme boli okolo toho 3., 4., 5. miesta. Čiže v tom je veľký rozdiel, a my ako túto Trenčín mesto, keď vidíme, my tu nemáme nejakú veľkú zásobareň veľkých firiem, ktoré by chceli vstúpiť do hokeja. A čiže v tom ja vidím najväčší problém. V
Trenčine vždy hokej bol číslo jedna, čiže tí chalani stále počúvajú o Dukle a každý chce byť z nich hokejista. Na druhej strane, ja si pamätám, my keď sme mali aj hokejové tréningy, my sme hrávali basketbal, šplali sme po lane, po tyči, my sme vedeli skákať salta dopredu, dozadu. A teraz tí chlapci nemajú, ako to nevedia, ako oni sa chcú len zamerať na jeden šport, a to je hokej, a to je podľa mňa veľká chyba. Oni by mali vedieť hrať s loptou, hrať s loptou hokejbal, hádzanú, ja som hrával hádzanú dlhé roky a vlastne keď som išiel do Ačka, tak vlastne aj hádzanári prišli za mňou, že či nechcem hrať prvú ligu hádzanú. Čiže to bolo len o tom, že sme boli takí všestrannejší. Títo naši hokejisti sú len zameraní na jeden šport a ostatní ich ani nezaujíma a ani to nevedia. A to je na tomto najhoršie. Čiže tá koordinácia pohybu je celkom iná a potom samozrejme tá všestrannosť vám potom ukáže aj na tom mlade, že ste taký hokejovejší, ale ja som prekvapený, aj toto vždy aj hovorím aj rodičom, že nedávajte ho len na jeden šport, je mladý 4, 5, 6 ročný, veď dajte aj na 2, na 3 športy, veď oni majú, tí mladí majú 2-3 razy tréning do týždňa, ďalšie 2-3 razy môžu ísť na nejaký iný šport. No, keď ho chcete dať, aby sa každý deň nenudil, aby niečo robil. Čiže je to len o tom, aby tí rodičia rozmýšľali takto. Oni stále si hovoria, on keď bude 7 razy na lade, tak bude 7 razy lepšie. No nebude. Bude len viac odratejší, už to potom nebude baviť, keď je stále na lade. On potrebuje byť aj s inými v kolektíve. On nemôže byť od 4 rokov s tými istými chlapcami vlastne až do svojej dospelosti s tými istými ľuďmi v podstate. Čiže ja myslím, že aj týmto sa vychovávajú tie deti, že nie len v jednom kolektíve, ale sú v dvoch, troch kolektívoch. Každý kolektív je iný, sa musí prispôsobiť. Čiže toto tí rodičia, sami rodičia to zažili, tak ja nechápem, že prečo teraz zrazu robia niečo celkom iné. Keď som začal hrávať hokej, tak som ako... Vtedy bola samozrejme, za komunistu sa nikto nemohol dostať vonku. Vtedy nás to bavilo, chceli sme, ja hovorím, išiel som s kamarátom, chceli sme sa tam ísť pozrieť, chceli sme ísť na plavare, nakoniec sme skončili pri hokeji. A začalo ma to baviť, ten tréner nás vedel motivovať, hrali sme hry, všelijaké loptové. A tým to začalo a sme nemali vtedy žiaden sen, že ja chcem ísť do NHL alebo ja chcem zarábať peniazmi. Vtedy nás to proste bavilo a postupom času, ak sme starli, tak sme začali rozmýšľať, aha, tak mám 17 rokov, idem na vojnu. Tak keď sa posnažím, tak môžem ísť na vojnu a na dobrú vojnu, že nemusím niekde byť na hranicách a strážiť, ale môžem si pritom aj zahrať hokej. Čiže to bol ďalší cieľ, hej. Potom už po tej vojne zase bol ďalší cieľ, aha, už ma chcú nejaké kluby, tak do keľu tak ešte zamakaj, aby teda som mohol hrať aj ďalej, lebo sa mi to páčilo. No lenže túto deti majú to celkom ináč pomilené. Oni už vyprávajú aj rodičia, že tento už dobre korčuli a už ten už má na NHL a jedno s druhým sú úplne ako zmyslo zbavení. A potom tie deti ináč aj reagujú potom aj na tých trénerov tým, že im vyčíta niečo, ale veď ja som dobrý. No není to tak. Lebo veď my už otci toho dobrý, že ja už chcem ísť tam a tam. Ako, no, ako ísť na nejaký turnaj, ja si pamätám, my sme ešte môj prvý turnaj bol v Rumunsku v Brašove. Čiže do Rumunska sme ešte asi 2 dni odohrali 2 zápasy a 2 dni naspäť. Ako to bolo všetko a my sme, hovorím, nikdy sme nemali z toho, alebo ani som nechcel mať z toho nejaké materiálne výhody alebo niečo, len vyložené sme išli z roka na rok, lebo sa nám to páčilo, boli sme tam dobrá partia, čakali sme od toho už len potom, keď som bol vyššie, hovorím, akože na vojnu, potom troška ďalej, ale to všetko malo takú postupnosť a tuto je to vlastne už od tých malých detí už chcú, aby boli z nich profesionáli, bohužiaľ to tak nemôže byť. Oni sa musia vyhrať, musia sa zahrať aj s niekým iným a stále dookola hovoríme to isté, ale bohužiaľ je to tak. No.